Takže ahojte, to je krátká recenzia na knižku Six Crimson Cranes od Elizabeth Lim. Táto knižka sa mi veľmi páčila, hodnotím ju tak 4,5 hviezdičiek z 5. Nepáčilo sa mi tam proste strašne dlho, niektoré veci preťahovala a je to dosť trošku ťažšia angličtina, ale dala sa úplne v pohode čítať. Bol tam dosť veľký plot twist a dosť nečakaný, čo sa mi veľmi páčilo. Tu sú všetky vlastne 3 postavy, ktoré tam vystupujú, alebo ktoré sú tam podľa mňa najhlavnejšie. Nebudem sa ani snažiť ich pomenovať, lebo tie mená doteraz neviem všetky. Inak to bolo v pohode. Najviac dizajnovo. Na tej knižke sa mi páčila táto mapa. Proste tá úplne nádherná je. A taktiež sa mi páči aj ten obal. Ono to nie je vidno, ale tuto proste sa to tak mierne leskne. A tuto na tej vlastne, na tom boku sú ešte priehľadným také ako keby tie žeriavy, či jak sa to povie po slovensky. Kto má rád fantasy, tak určite odporúčam. Je to taká skôr japonská akože fantasy knižka, ale veľmi dobrá. Odporúčam a teším sa na ďalší diel, čo je The Dragon's Promise. Bude to na mojom vianočnom wishliste, takže budem pokračovať ďalej. Takže to je asi všetko, ako by som hodnotila túto knižku. A určite odporúčam pre milovníkov fantasy, ešte raz to poviem, lebo treba. A to je asi všetko. Takže ahojte. To je krátka recenzia na knižku Six Crimson Cranes od Elizabeth Lim. Táto knižka sa mi veľmi páčila, hodnotím ju tak 4,5 hviezdičiek z 5. Nepáčilo sa mi tam proste strašne dlho, niektoré veci preťahovala a je to dosť trošku ťažšia angličtina, ale dala sa úplne v pohode čítať. Bol tam dosť veľký plot twist a dosť nečakaný, čo sa mi veľmi páčilo. Tu sú všetky vlastne 3 postavy, ktoré tam vystupujú, alebo ktoré sú tam podľa mňa najhlavnejšie. Nebudem sa ani snažiť ich pomenovať, lebo tie mená doteraz neviem všetky. Inak to bolo v pohode. Najviac dizajnovo. Na tej knižke sa mi páčila táto mapa. Proste tá úplne nádherná je. A taktiež sa mi páči aj ten obal. Ono to nie je vidno, ale tuto proste sa to tak mierne leskne. A tuto na tej vlastne, na tom boku sú ešte priehľadným také ako keby tie žeriavy.